Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri treťom kole veľkej ceny Kusaby, kedy som opäť pre vás vybral najkrajšie partie a v treťom kole Kusaby, veľkej ceny Kusaby v turnaji Draka boli práve tri krásne partie, kde ich pre zmenu rozhodla dáma v druhom kole. Ak ste sledovali video z druhého kola alebo výber partie z druhého kola, tak tam dominovali jazdci, no a v treťom kole sa podarili krásne kúsky s dámami. Poďme sa pozrieť hneď na prvú partiu, ja otočím šachovnicu, aby sme to videli z pohľadu toho, ktorý tú partiu vyhral. No a bielými hral David Zm a čiernymi malajský tigr. Malajský tigr, takže takéto prezývky majú. No a čo sa tu udialo? Máme tu nejakú sicílsku. A tu teda ten biely ako keby vyskočil, samozrejme chce zobrať vežu a ten čierny mu to nedovolí. A biely to hraje veľmi, veľmi agresívne. Zahral teraz E5, ohrozuje toho jazdca. Čo asi môže byť celkom fajn, ten jazdec ide na D5, čo je také prirodzené poličko. Bielý vyvíja strelca, chce teda toho jazdca zlikvidovať a možno aj získať pešiaka. A ten čierny sa tomu akože veľmi dobre bráni, alebo teda bráni sa tomu tak, že ponúka na výmenu dámy. No a toto je ako keby kľúčový moment, ak by teda bielý vymenil dámu, čierneho vezme jazdcom, je ohrozený ten strelec, ten strelec musí niekde uhnúť, biely dokončí vývin, napadne strelca, spraví rošádu, partia pokračuje a je asi taká, že plus minus vyrovnaná. Lenže ten biely nechcel meniť dámy a ustúpil s ňou na D3. No a tu začínajú proste problémy. Ten čierny šiel pešiakom na E6, čo asi stále nie je problém, možno to mal jednoducho ten biely vymeniť, možno do niečoho takéhoto skúsiť ísť, že tomu čiernemu ako keby spotvoriť tých pešiakov na D-čkovom stĺpci, ale stále teda do toho nešiel, vyvíja svoje figury, išiel jazdcom na C3. No a teraz prišla veľmi teda zaujímavá, nepríjemná situácia. Jazdec zobral na C3, no a tu si zrejme biely uvedomil, že nemôže vyhodiť toho jazdca dámov, aj keď by veľmi chcel, pretože by prišiel strelec na B4 a dáma s kráľom sú jednoducho vo väzbe a ten čierny vyhrá. Takže musí to zobrať pešiakom, čo sa mu určite nepáčilo, pretože zrazu tu vidíme takéto pešiakové ostročeky, dvojpešiaka, izolovaného pešiaka. No proste žiadna ako keby sláva do nejakej koncovky, ale dobre, stále sa ako keby nič nedieje. No a čierny jednoducho vyvíja figuru, strelca na G7, plánuje robiť rošádu, ohrozil pešiaka, úplne normálny nejaký vývinový ťah. A tu sa mi zdá, že ten biely ako keby spanikáril. Mal možnosť skúsiť jednoducho zahrať niečo ako strelec na F4 a po malej rošáde spraví malú rošádu a môže skúšať potom napríklad obsadiť B-čkový stĺpec a podobne. Ale to sa nestalo. Ten biely vlastne miesto toho, aby sa snažil teda dokončiť rýchlo vývin a vlastne tie figury vyvíjať s tým, že bude zároveň aj kryť svoje napadnuté figury alebo pešiakov, tak na toto zabúda a ťaha dámu. Dáma išla na G3. Odtiaľ to je pravda, že keď ide toho pešiaka, lenže to bude, tak čierny si povedal, tak počkám ešte z toho šádo chvíľku a idem dámu na C5. Teraz vlastne hrozím šach, môžem získať pešiaka, vymeniť dámy, to bude príjemné. Zároveň som ohrozil strelca, takže on s ním musí asi niekde ustúpiť. Čo sa aj stalo, strelca si teda nenechal zobrať. Nož, ale on toho pešiaka tu teda čierny si povedal, že však nevezme ho dámo a vezme ho so strelcom. Pretože je ohrozená dáma a zároveň je ohrozený ešte aj pešiak, odkiaľ hrozí šach a zobrať vežu. No a toto je teraz zrazu doslova neriešiteľný rebus pre toho bieleho. A ten biely sa rozhodol ísť elcom na E3. Teda povedal si, že ty si mi ohrozil dámu, ja ti ohrozím dámu. No ale tu tomu čiernemu netrebalo veľa, pretože má tam samozrejme jeden medziťah, na ktorý predpokladám v tejto chvíli ste všetci alebo každý z vás prišiel. A správne biely zahral, teda čierny zahral úplne jednoducho, dáma zobrala na C3, dáva šach, ohrozuje vežu.
Bielý v tejto chvíli ústupil k Elom na E2. Pokiaľ by aj predstavil napríklad strelca, že opäť ohrozuje tú, teda tú dámu, no tak tu môže ten čierny proste jednoducho vyhodiť vežu, opäť bude dávať šach, kráľ musí niekde ustúpiť, môže dokonca odtiaľ to dávať ďalší šach a teraz je ohrozená ešte aj veža, ešte aj dáma. Jednoducho tu by ten biely dostal takisto veľkú, veľkú nakladačku, preto sa rozhodol ustúpiť kráľom na E2, no ale tu jednoducho ten čierny vyhodil dámu a biely sa vzdal. Kde nastal ten najväčší problém? Problém nastal v tom, že asi ten biely, aj keď to zahral pomerne agresívne, ten čierny sa... Čierny vlastne išiel na nejaké tie výmeny, akože nejaké zjednodušovania, no a ten biely strašne veľa temp alebo ťahov investoval do tej dámy, čo sa teda nevyplatilo, pretože zaostal vo vývine a ten biely krásnym obratom potom dáma na C3 mu vlastne dal tzv. Šach alebo napadol celú rodinu. Poďme sa pozrieť na ďalšiu partiu, kde opäť rozhodla dáma. Túto partiu vyhral predzmenom biely, tak si to otočíme bielými. Bielými hral kuklač 858 versus Olivier T. Inak veľmi silný hráči, biely mal elo 2198 a čierny 2308. Poďme sa pozrieť, čo tu sa stalo. E4, E5, jazdec F3, C6, SC4. Jazdec na F6 a máme tu opäť klasický motív útoku na F7. Poďme sa pozrieť, ako sa s takýmto niečím vysporiadajú hráči 2300, respektíve ako aj pri takomto otvorení môžete vyhrať s hráčom 2300. D5 správne vyhodil. No a tu čierny teda volí také agresívne otvorenie, že má ohrozeného jazdca, ale on ohrozuje strelca. Tu sa rozhodol ten biely zacúvať tým strelcom až na F1. Ak by vyhodil pešiaka na B5, tak teraz ten jazdec je vlastne vo väzbe, dokonca je aj ohrozený, ale tu by vlastne mohol ten čierny sa z toho vymaniť tak, že vyhodí pešiaka na D5 a teraz je ohrozený aj strelec, aj pešiak, odtiaľ to môže sa snažiť zaútočiť. A síce má ten biely o pešiaka viacej, ale ten čierny má teraz veľký, alebo pomerne veľký náskok vo vývine, čo je dosť nepríjemné. Takže zaujímavá možnosť, pokiaľ hráte tieto varianty. On preto ustúpil strelcom na F1, no a prišlo jazdec na D5, teda likviduje ho. Zároveň tým likvidovaním pešiaka vlastne ohrozuje aj toho jazdca na G5, D4. Pokryl toho jazdca. Jazdec zobral na D4, C3, jazdec na C6. Teraz prichádza strelec na B5. To znamená, stav materiálu je vyrovnaný, ale s tým, že vlastne teraz už tá dáma nevie naskočiť na D5, lebo tu stojí jazdec a plus ten čierny, teda ten biely ohrozuje toho jazdca na C6 a hrozí takáto vidlička. Inak vidíme, že je tu strašne veľa taktiky, dalo by sa ísť už hĺbšie do toho, ale poďme si pozrieť nejakú hlavnú líniu, čo naozaj oni hrali. Strelec na B7 pokrylo, dáma na F3 a teraz treba dávať veľký pozor, lebo nám tu hrozí mat. Zároveň je aj napadnutý ten jazdec, ten je v tejto chvíli akože pokrytý, ale vidíte, ako každým ťahom títo silní hráči zosilujú svoju pozíciu. Tu samozrejme ten čierny musí dávať pozor na také veci ako OK, tak ja si pokryjem mat na F7, ústupom jazdca na F6, tým, že si ešte povie, že OK, však aj ten jazdec, keď odíde z napadnutého polička, tak si niečo vyrieším. No lenže tu práve by došlo zase takýto šach a prichádza ten čierny o ďalšiu figuru. Naozaj veľa, veľa taktiky. No a on sa teda rozhodol vyriešiť túto hrozbu ťahom F6, čím aj ohrozuje toho jazdca. Lenže prichádza veľmi, veľmi nepríjemný odskok jazdcom. A to konkrétne na E6. Je napadnutá dáma. Čo bude robiť? Dáma nemôže odísť veľmi na nejaké pole E7, pretože nezabúdajme na to, že je tohto jazdca na D5. Takže v zásade hovoríme o tom, že má dve polia, kde môže ísť zabiť toho jazdca na D7 alebo na D6. Čierny si vybral pole D6. No a teraz taktická hádanka a úloha pre vás, priatelia. Čo spravil ten
biely, pretože má ozeného jazdca, nezabudujeme na jazdca na E6. Viem, že ste na to všetci došli, no a tu prichádza veľmi krásny a jednoduchý obrat. Dáma vyhadzuje jazdca na D5. Biely získava nielen jazdca, alebo teda získava minimálne jazdca a samozrejme aj celú partiu, pretože ak by čierny tú dámu vyhodil, čo vyzerá ako obeť alebo strata dámy, tak teraz prichádza šach na C7 a to je vidlička nielen na väžu, ale aj na tú dámu. To znamená, keď čierny kráľ niekam ustúpi, vezmeme naspäť dámu a pokračujeme v útoku. Máme figuru navyše a nič tomu bielemu nechýba, aby partiu vyhral. Krásny, krásny motív. Inak dávam do pozornosti práve tento motív. Dáma na D5. Veľmi často sa to vyskytuje práve ten motív, keď je ohrozený vlastne pešiak na C7. Či už to býva jazdcom z E6, je to trošku také netradičnejšie. Častokrát býva ten jazdec na B5 a odtiaľ to hrozí. No a nám stačí ako keby odlákať súperovú väčšinou dámu na to D5 a vyhodiť tú figuru, či už pešiaka, či už jazdec tam stojí, alebo kľudne aj strelec, a potom prichádza ten smrtonosný šach na C7. Takýmto spôsobom teda biely rozhodol túto partiu. Gratulácia. No a poďme sa pozrieť ešte na poslednú partiu, kde opäť rozhodovala túto partiu dáma, ale neskutočným spôsobom. Neskutočne krásnym, takým estetickým spôsobom, a hrali ju bielými Štedroš a čiernymi Magdalén. Hráči okolo úrovne 1800. A poďme na to sa pozrieť, že čo sa tu stalo. Máme otvorenie za sebou. Všetko fajn. No, tuto prichádza taký ako keby prvý moment E6. Toto je veľmi nepríjemný ťah, pretože ten biely ako keby doslova sunie taký klin do tábora toho čierneho a je teda ohrozený aj pešiak na F7, aj ten jazdec na D7. Trošku akože je tu možno také akože nepríjemné, že ten biely ešte nemá rošádu. Teoreticky by mohol tuto ešte ten čierny zobrať toho jazdca s dvojím pešiakom, ale zase predsa len takého domovníka sa nechce ako keby vzdávať. OK. On to teda spravil tak, že išiel ja som na F6, no ale prichádza ten pešiak, vyhadzuje teda pešiaka na F7 a je krytý vlastne tým strelcom, preto sa tomu čiernemu nechce toho pešiaka vyhodiť a ustúpil kráľom na H8 a povedal si, že potom tam niekde možno nabehne strelcom, jazdcom, nejak to vymyslí a toho pešiaka v budúcnosti dobije. Dáma na D8, veža na D8, ošáda, strelec na F5, veža na F1, takže boj o slepec. Zatiaľ všetko vyzerá úplne bez problémov, dokonca čierny získava pešiaka ako keby naspäť a ešte plus tu zostáva ten pešiak, ktorého v budúcnosti chce dobrať. Navyše obsadzuje a ohrozuje to pole D1 a tým pádom získava ako keby kontrolu nad stĺpcom D-čkovým, preto ten biely vyhadzuje väžu a biely ide teda na stĺpec, ktorý je voľný, ktorý môže obsadiť na Ečkový strelec na D3, snaží sa teda meniť figúry, strelec na D3, veža na D3. No a teraz prichádza krásna, krásna kombinácia, priatelia, pretože tu si trošku ten čierny ako keby pozabudol 8. rad a nepríjemne na to doplatil. Téma 8. radu a ja som povedal na začiatku, že toto bude na tému dámy. A my dámy vlastne nemáme na šachovnici a vy už možno asi aj tušíte. Ja vás nechám chvíľku porozmýšľať, že asi ako ten biely vyhral. Skúste porozmýšľať, kombinácia a verím, že ste na ňu všetci došli. Áno, začala kombinácia strelec na F6. Dobre, čo by sa stalo, keby toho jazdca dobral pešiakom? No, prišiel by šach, teraz ten král sa nemôže nikde ustúpiť. Môže jedine predstaviť strelca, príde o pečach, musí niekde uhnúť, no a ten biely má jednoducho o figuru viacej a mat na D1 sa nekoná, pretože tam je jednoducho krytý jazdcom. Takže tu by mal o figuru viac a môže jednoducho s tou väžou ďalej operovať a ja neviem, povyhadzovať nejakých pešiakov ďalej. Možno akože mal ísť do tohto, ale samozrejme tá koncovka je prehratá, ale on teda si povedal, že však OK, ja to vezmem strelcom, tak sa aj stalo.
moment, tak strelec na F6. Aha, on to teda nezoberal strelcom, áno, nezoberal dokonca ani strelcom, lebo tu by prišiel rovnomat, že by si postavil takto dámu. Ale teda on si uvedomil, že toto je teda úplne že dosť blbé, tak snažil sa to ešte ako keby zachrániť. Išiel jazdcom na D8 a snaží sa teda zlikvidovať aspoň toho pešiaka, ktorý ide do dámy. A tu prichádza práve ten krásny moment, že napriek tomu, že to pole F8 je kryté so strelcom, tak teraz vlastne biely si postavil dámu a je to šachmat. Je to šachmat, pretože ten strelec, ktorý by teoreticky ešte mohol pomôcť tomu kráľovi, je vo väzbe a tým pádom nemôže tú dámu vyhodiť. A takýmto krásnym motívom a oslabeniu hlavne tej 8 rady, to je ten zásadný problém celého. Ja to sem aj dám ešte raz, aby sme to videli. V tejto chvíli vlastne je oslabená tá rada posledná a tu ten čierny teda takýmto, on to aj nevymenil, išiel teda jazdcom na D8 a dáma na F8, mat, veľmi krásne. Chyba nastala jednoducho opustiť ako keby ten 8 ratov vežou, čo si samozrejme on neuvedomil a asi bolo dobre porozmýšľať napríklad nad nejakým vypudením toho strelca odtiaľto alebo niečím takýmto, nejak takto tu mal asi postupovať a aj zároveň by tomu kráľovi spravil nejaké unikové pole. Nuž, ale nestalo sa a takto partia skončila krásnym matom. Ešte raz si ho dajme na šachovnicu, lebo mne sa veľmi, veľmi páčil. Ďakujem chlapcom za tento skvost, ktorý nastal vo 18. ťahu. No a pokiaľ sa vám páčilo aj toto video, budem rád za váš like, dislike, komentár a odber. To samozrejme tohto kanála. Ďakujem vám za sledovanie. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.